Bazilej sme hrali na ulici s kapelou pred rokmi v Bluegrass Country všetko a tam platia prísne zákony, že sa musíš po pol hodine meniť tie miesta, aby niekto nemal uzurpovať. Raz si basuje potom. Takže musia sa meniť. Vedľa nás hrali peruánski indiáni v tých kobercoch s tými čiapočkami, s tými brmbolcami. Akurát, že hrali melódiu. A keď sme sa menili s peruánskymi indiánmi, tak jeden peruánsky indián hovorí druhému peruánskému indiánovi, keď som okolo nich prechádzal, na už ísť, ty kúpiš pivo, nie? Však žijem to. Chlapci! Čuješ, peruánci! A vy skázi ste, chlopi, hej! No, Peru, hej! No comprendo! No comprendo! Dobre. Yo tengo dinero! Dobre, no, to od spískej s bratom, vy pomoc, chápeš? Takže, tam stačí dať utkané pončo. Babka na krosnách urobila v smíchanoch. Presne!